Ahojte všetci. Vyzerá to tu super, je vás tu. Fakt máte, hrozne sa z toho teším. Vítajte. Ja len pár vecí naozaj v skratke. Určite ste si všimli, že každý týždeň niečo, každý týždeň nejaká kauza, každý týždeň niekto niečo objaví, zistí a potom zrazu proste nejaký politik stojí pred kamerou a hovorí, že ďalšiu otázku, ďakujem pekne, odchádza sa zase schovať niekam preč. Ja to vidím, jak stoja pred tým kordom vyklepaný, stoja pred to Hanzelovo, pred tým Kovačičom a nevedia, čo majú povedať, len rozmýšľajú, že ako to ututlať, ako nepovedať príliš veľa. Toto sledujem každý týždeň v televízii a potom odídu, idú sa schovať za troje dverí a počkajú, kým PR oddelenie vygeneruje nejakú odpoveď na tie otázky. Stačilo. Ľudia tam hore, politici sa správajú, ako keby ten štát bol ich majetok. Ako keby to dostali a mohli s tým podnikať. Nie, vy to máte požičané, vy sa o to máte starať, vy to máte zveľaďovať, vy to nemáte rozkrádať, vy na tom nemáte podnikať, ani keď ste prišli z podnikateľského prostredia. To nie je biznis, to sú nie vaše veci, to sú naše spoločné veci, o ktoré sa staráte. Fico ide na konferenciu a povie, občania, nahlasujte korupciu. Nahlasujte korupciu. Nie, už máte nahlásené dosť, môžete začať vyšetrovať, nech sa páči. Polície kopa dobrých ľudí, ktorí chcú vyšetrovať. Mal som kontakt s políciou, väčšina z nich sú to normálni ľudia, ktorí si chcú robiť svoju robotu a na vrchu je Kaliňák, ktorý to znemožňuje. A oni sa každé ráno musia prísť do roboty a pozrieť sa, že takéhoto ja mám šéfa, ktorý je obvinený neviem z koľkých vecí a stále je tam a ja si tu mám robiť svoju robotu. Držím vám palce, všetci ľudia v polícii, poprosím veľký potlesk pre všetkých policajtov, všetkých vyšetrovateľov, všetkých prokurátorov, ktorí sa snažia si naozaj robiť prácu a každé ráno sa musia pozerať, ako sa Kaliňákovi nič nestane. Ja si myslím, že Robo Kaliňák a ľudia tam hore majú pocit, že my to nevidíme, že my sme slepí. My to vidíme, my tu žijeme v tom istom štáte, žijeme vedľa vás, bavíme sa s ľuďmi, čo sú okolo vás, my vidíme, čo robíte, nie sme slepí. Nie, že sa skutok sa nestal, skutok sa stál a už niekoľkokrát a stala sa ďalšia a ďalšia vec, len vymýšľate ďalšie kľúčky, ako sa tomu vyhnúť, ako odísť. Je to trápne, je to sedláčina, je to trápna, my sa na to všetci pozeráme a vidíme vás. Takže na záver iba, aj keď vám ľudia, ktorí s vami robia, ktorí sú na vás závislí, pán Kaliňák, pán Fico, všetci vy tam hore hovoria, že to je v pohode, to dáme, len preto, že sú na vás závislí, že ich platíte, my to vidíme, nedáte to skončí o chvíľočku. Takže ja len posledný odkaz, vidíme vás, vidíme, čo robíte a dávame na vás pozor a stojíme spolu a proti vám, takže ja si myslím, že Robert je čas sa uvedomiť a papa.